Nehajte aj takú energiu. Pekne cez úzol. A dostal záhu, lebo išiel okolo toho. Rukavice pracovné nemal, vieš? Ani slúchač. Som z Devínskej a chodím bez slúchatok, to je chyba. Chyba, no. Tam zostane. Už ho máme. Prepni oheň. Určite vypadne. To už zapečené, to už na veky. Jedni to, ale nechce vypadne. Nejde, ani ten práve si vybre. No, zase také Boh vie, že to není. Filmúka, nie? Jeden to drbavý Mikuláš, druhý tu. Páňo, a ide. Skús povoliť nejakú šrobu. Neviem, kde sú to je. Prejde na týždeň. No, dobre, no. Neučený doktor, hotový kat. Druhú stranu si zapreš, nie, ešte ďalej si daj a opri si o ten. Tak. A nie, odtiaľ to si meral? Nie, z druhej strany si dávaj, tak. Netreba sa nejak extra